Dobre, no. Vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, otváram rokovanie 10. schôdze Národnej rady Slovenskej republiky, ktorá bola zvolaná podľa článku 83 odseku 2 ústavy a paragrafu 17 odsek 2 zákona o rokovacom poriadku na žiadosť skupiny 36 poslancov Národnej rady. Prosím teraz, aby sme sa prezentovali a zistili, či sme schopní sa uznášať. Prítomných 47 poslancov. Konštatujem, že Národná rada nie je schopná sa uznášať, nakoľko tu nie je prítomná nadpolovičná väčšina všetkých poslancov. Odkladám začiatok schôdze o 30 minút, kedy opäť zistím prítomnosť poslancov. Ďakujem pekne.